20. októbra zavítal do Holíča splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity Abel Ravas. Spolu s jeho kolegom a zástupkyňami tretieho sektoru ich prijal vo svojej pracovni primátor Zdenko Čambal. Niekedy mám taký pocit, že sa príliš sústredím len na tie obce, kde tá situácia je zlá, vypukla. Občas človek musí dať pozor na tie lokality, kde to funguje lepšie, aj čo sa týka integrácie Rómov. Takže práve preto som bol rád, že ma pozvali na Záhorie. Sú to obce, sú to mesta, kde sa veci robia možno lepšie, kde tie konflikty nie sú až také vypuklé ako v istých iných častiach krajiny. Aj za prítomnosti vedúceho oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva Františka Janečka účastníci stretnutia diskutovali o rómskej problematike a aktuálnej situácii v meste. Hlavnými témami rozhovorov boli sociálne bývanie, terénna sociálna práca, vzdelávanie a životné prostredie. Náš úrad je aj taká spojka medzi štátnou správou, celonárodnou a obcami a mestami. Tu sme dali reč o kvalifikačných predpokladoch ohľadom terénnych sociálnych pracovníkov. Tam sa rysuje novelizácia zákona, je to potrebné. Už to týždne, mesiace riešime, tak dúfam, že aj dnešné stretnutie bol nejakým prínosom v tejto veci. Tiež sme spomínali sociálne bývanie, ako aj iné projekty nášho úradu. Cieľom stretnutia bolo okrem vzájomnej výmeny informácií predovšetkým nadviazanie kontaktov a hľadanie spoločných tém a možností budúcej spolupráce pri riešení problémov marginalizovanej rómskej komunity v našom meste. Sme súhlasili v takmer každej veci. Pán primátor prejavil úprimný záujem riešiť problémy miestnych Rómov a to ma vždy poteší.